pretože my sme za to, aby sme podporovali hodnoty, ktoré Boh dal, a manželstvo, inštitút manželstva je dôležitý a Biblia hovorí alebo poukazuje aj na to, že manželstvo na zemi môže byť aj raj, nebo alebo aj peklo. Takže uvidíme, vyspovedáme vás, ako to máte vy. Takže na začiatok by ste sa mohli teda trošku predstaviť, tak Julius, keď máš mikrofón v ruke, tak môžeš povedať najprv ty, kto si, čo si, odkiaľ pochádzaš a teda ako z tvojho pohľadu, kedy ste sa stretli, ako ste sa dali dokopy, dáme Aťke potom priestor povedať. No, neviem, či máme toľko času. No, tak iba krátkosti, hej. Tak. Áno, ďakujem za slovo, za príležitosť. Áno, som Julius Vašek, pochádzam z Holíča, narodil som sa v Liptove, takže úplne z iného kraju do iného. Tam som vyrastal 18 rokov a vlastne potom som odišiel odtiaľ, začal som žiť taký troška svoj život, pestrejší. No a potom na ceste určitým spôsobom som spoznal Boha a ešte predtým vlastne, som zabudol povedať jednu vec, som vedel taký tanečný život, v podstate aj vedem, ne úplne tak dynamický, ale si chodil s kolotočármi? Nechodil ne s kolotočármi. To určite nie, ale hip-hopovo, takže takto vedla moja cesta. Takže si aj dobrý, prepáčte, skočím, takže si aj dobrý tanečník, o tom potom možno povie zase tá manželka. Sice ma nevidela na nejaké plesy, nie? Pokračuj. A čo by som povedal ešte? No, išiel som takto tanečným životom. Vlastne život sa mi zmenil v 15. Potom boli zo pár takých trasení a čo by som tomu ešte tak povedal v rýchlosti. Vlastne Kedy si stretol manželku? Dobrá myšlienka. Manželku som stretol tu v zbore pred koľko? 7, 8? V oktobri 8. Tak v oktobri to bude 8 rokov a čože, slušné číslo. Dobre, tak tu ťa zastavím a teraz daj mikrofón manželke a bude pokračovať. Môžeš sa nám predstaviť takisto, hej, trošku light a potom skús pokračovať, že ako prišlo k tomu vášmu stretnutiu ešte, hej, predtým ako bola svadba a tak, hej. Ja som volám Andrea Užvašková, ja som z Trnavy a Juli, ak sa nenahnevá, tak to bude možno do budúcna, že pán vie spojiť aj ľudí, ktorí by ľudia vôbec nespojili. Juli je teda z detského domova a ja rodina, mama, tato, súrodenec, brat. Študovala som na 2 vysokých, bola som v zahraničí, rozprávam jazykmi, takže študovaná, akože povedia, že po spoločensky, OK. Ale mala som 21 rokov, keď pán sa ma dotkol tak, že ja som bola doma v obývačke a na mňa akýby niekto kýbel vody vylial. A ja som bola, že musím ísť čítať Bibliu. A našla som starú Bibliu a pán so mnou vlastne takto začal pracovať. A asi po 6 rokoch, nechcela som chodiť nikam do cirkvi, tak pán mi dal, že pán si príde pre cirkev, nie pre jednotlivca. Tak som dostala takú duchovnú facku, že dobre, musím si nájsť cirkev. A už som... začiatok? Aby sme, nech prejdeme to rýchlejšie. Prieskum trhu, hej, áno. Si spraviť pre manželstvo. A teda som začala googliť, že čo máme na Slovensku, aké cirkve, lebo dovtedy som poznala len katolícku cirkev a teda tam som nechodila. A ja som vlastne jazdila na koňoch a tam som spoznala členky vlastne tejto cirkvi, zboru a oni mi hovorili, že či poznám pána, a ja už som poznala, ja už som jazykmi hovorila a všetko cez videá, takže to sa dá cez Erika Princa. A ja som bola veľmi tvrdá voči ľuďom, ja som nechcela, niekedy niekto kázal, ja to odmietnem, lebo len ja a pán. Som bola veľmi uzavretý človek. Tvoje nastavenie vtedy. Hej. A potom som začala hľadať cirkev a nevedela som nikam ísť a spomenula som si, že aha, ja som poznala babi, že cirkev, tak poďme sem. A ja som sa vlastne tak dostala do cirkvi a nebola som osoba, ktorá hneď hľadala niečo, proste, lebo pán, ja som bola úplne hotová z chvál, že živé chvály, som plakávala. Nešla si urobiť hneď prieskum trhu, že nie, či nie, ja som bola manžela. ja a pán, ja som bola taká uzavretý, hej, že so mnou by sa moc človek nerozprával. Až postupne nás spojil jeden výlet, to môže Juli povedať? Jasné, môžeš povedať.
z bývalej jednej, z bývalej takej väčšej služby na východe. Niektorí to poznajú, Emila, ešte dávnejšie. Tak asi to je aj 10 rokov dozadu, tak ma jedna mládež pozvala na moje 2 obľúbené akcie nečakane, takže verím tomu, že to bolo 100% od pána na evangelizáciu a futbal, takže to bolo úplne úžasné. No a tým, že ja som nemal teraz v rýchlosti odvoz, vlastne moja išla s kamoškou do Tatier, išli šlapať na tie vrchy, čo ja moc nemusím. Ja turistiku nemusím, takže ja si to radšej na futbale vybuchám, takže takto sa vlastne v podstate spojila naša cesta, že sme vlastne mali auto a ja som nemal, Boh to takto spojil spontánne, takže v krátkosti. Toto je zaujímavý príbeh lásky. Hej. A potom, čo bolo ďalej? Podaj Jaťke mikrofón, že ako teda došlo k tomu prvému kontaktu, že ako ste sa teda rozhodli, že kto prvý zareagoval, napísal, alebo teda, že či skúsime spolu, ako skúsime, prezrate, ako to teda prebiehalo? No, Juli hovoril, že ja som sa mu zapáčila a on už povedal jednému bratovi, že to je moja manželka. A ja som vtedy ani nevedela, kto to je v zbore, lebo keďže som sa nechcela baviť s ľuďmi, tak som došla počas chvál a odchádzala som pred koncom do začiatku. A vedela som, že je v zbore a hovorili, že ide na východ, tak som hovorila, že môže ísť s nami, vlastne s kamarátkou sme išli. A tam nám Juli hovoril o Bohu celú cestu. A ja si pamätám, to bolo asi pri Banskej, to bolo prvýkrát, čo som naozaj zažila veľmi silnú prítomnosť, že keby tam fakt Duch Svätý si sadol do auta, to bolo, ja som sa začala smiať, Juli sa začal triasť a ja som nevedela, čo to je, Juli vedel. A tak sme si postupne začali len písať a keďže ja som staršia, tak ja som hneď nebrala, že niečo budeme riešiť. Juli už vedel, že ja som jeho a ja som to ešte nevedela. A tak sme sa začali, nie potajomky, ale proste nedávali sme to nejak verejnosti najavo. Lebo väčšinou sme mali, alebo potom hovorili, že my nie sme pár, ktorý by niekto dal dokopy. Proste. Ale čo človek spojí, človek nevie rozpojiť a naozaj sa doplňame. Teraz vlastne človek, keď je dlhšie, tak zisťujeme, že vieme sa doplňať a je to vážne také zaujímavé. No tak povedz, čo také humorné napríklad, v čom sa doplňate napríklad, hej, že Juli sa tu už kerí, tak daj mu mikrofón, povedz napríklad, čo také, hej, nech sa teda... Ona je skôr tá hlava, ja tie ruky. Je to tak? Preto som začala aj tým, že on z jakého prostredia vyšiel, kde som ja bola. Že vlastne v tom detskom dome nemá človek takú možnosť perspektívu, alebo proste nevie všetko, čo sa jedná. Ja som bola proste vyučená v zahraničí, tu, proste viem. A vlastne áno, v niektorých veciach ja som mu pomáhala to, čo rodina mu dá, preto je tá rodina naozaj dôležitá, že ona aj tie deti, nielen že vy, ale aj tie deti vie proste nastaviť ďalej. A ja som v podstate trpezlivá, pán mi to dal, poviem do vienka, ja som trpezlivá osoba. Ďakujem Bohu. Takže... Láska je trpezlivá. Teraz, jak my sme sa spoznali a teraz, jak sme, tak je to vlastne, je to pokrok. Koľko rokov ste spolu? 8 budú manželia, tak 10. Lebo 2 roky sme sa riešili, nebolo to hneď, že fakt sme sa, že či to je od pána, není to od pána. A... Ďakujem Bohu, tak ste na to došli, hej. A je dobrá manželka, Aťka? Samozrejme, určite. Je dobrý manžel? Už áno. Ale nie, je, naozaj. Povedzte, hovorí sa také, hej, že na začiatku, kým sa to oreže, zladí všetko a tak ďalej, sú to kadejaké veci, že či doma aj čosi lietalo, nelietalo, alebo... Tak ja som, áno, skôr ten temperamentejší typ, takže ja som skôr ten oheň a ona je tá voda. Koľko trvalo sa zladiť? Trošku? Tak čo, povedz. No, ono je tá situácia, že my sme mesiac po svadbe, vlastne som otehotnela a no áno, mala by som mať problém otehotnieť z medicínskeho hľadiska a máme 4 deti, keď mala najstaršia 5, rodila som 4. dieťa, 4. cisárskym, takže za 5 rokov som mala vlastne 4 cisárske, 4 deti a takže aj ja verím to, že to je milosť, lebo ono nie je len, že učíme sa medzi sebou, ale do toho nám išli aj deti. A pán nám dal takú fakt školu priorít, tak to nazvem, že... Manželský život a deti.
Ako toto vlastne zvládate teraz, hej, že počuli sme už rôzne teórie a návody, ako by sa to malo a proste chápem napríklad aj tomu, že áno, že keď manželia majú dobrý vzťah, sú na poriadku, sú v pohode, sú OK, tak OK aj rodina, aj deti a tak, že ako to vy zvládate, synchronizujete, lebo vieme, že teda aj slúžite aj pre Boha v Božom kráľovstve a je to taká zmena, hej, že keď ste len dvaja v manželstve, najprv na začiatku, aj my napríklad ja s mojou manželkou sme boli tiež najprv sami, začali sme papagájmi, potom sme mali deti, už máme aj psa a tak, ale pripravovali sme sa na tie deti 2 papagájmi a randili sme, slúžili sme, a potom prišli deti, ale stále sme aj všetko aj slúžili, boli sme v cirkvi a niekedy sú to také obdobia zmeny, hej, nie je to jednoduché, takže ak ste sa vy s tým vysporiadali, hej, nám môžete tak krátko povedať. V podstate je toto rovnaké a áno, je to dynamické, je to hodne o zodpovednosti, o tom, jak si to vlastne usporiadať a veriť Bohu, že to, čo aj nemáme teraz, tak nám dá a vlastne držať stále tú jednotu a synchronizovať to s nebom, aby sme boli také elko, tomu nazývam, že Boh, my, deti, práca, rodina a tak ďalej, so všetkým a určite treba si na to pýtať aj milosť. A samozrejme, nejsme v oblakoch, ale chápeme sa všetci, jak to myslíme, áno, sú boje, sú tlaky, ale ak toto vieme obstať, vieme do toho dávať, tak vieš určitým spôsobom vyťaziť, ale hlavne aj chrániť seba, rodinu a zbor a tak ďalej. Áno, lebo vy cestujete veľa tiež a vieme, aké to je, poznáme to, navláčame deti, plačú, toto všetko, idete na službu. Ale čo je taká vnútorná sila, alebo Maťka, Aťka, môžeš povedať, že čo vás tak drží v tom, že proste človek tak ide, nepolaví z toho, že proste prekoná to všetko aj tak a proste žijete taký dynamický život, čo je dobré, hej, čo je dobré. To je pravda, to je Ježiš. Ako možno to znie divno, ale naozaj, že Julie, on hľadá Pána, hej. Jak vyšiel, jak sme sa spoznali a teraz to je veľký pokrok a proste sme sa rozhodli, že sme spolu. Áno, vedeli sme sa pohádať, väčšinou sú také triviálne, hlúpe veci, blbosti, to vyniesie koš, hej, alebo tričko je na zemi, zdvihni ho, hej, pri 4 deťoch. Ale aj ja proste na prvom mieste naozaj človek sa bude rozhodne. Ono to dojde časom, keď došli tie deti, tak to boli len deti, hej, že človek fakt bol, že dá to dokopy, nejak sa zoladiť a už majú teda 6, 4, 3 a 9 mesiacov, tak tí starší už vedia a už človek zisťuje, že naozaj Pán ho držal a už ich zapriahnete do domácej služby vlastne. Tie deti no, oni akože radi, keď dáme vysávač a metlu, tak potom ešte my po nich upratujeme. Ale myslím si, že nás drží to, že ja naozaj hľadám Pána, že ja viem, že Boh je a Juli ho hľadá, takže my aj keď sa náhodou chytíme, že proste sme unavení, tak vieme odpustiť. Lebo bez toho to nejde, lebo potom len ide horko za... Ďaká Bohu. Povedal by som, že toto je základ manželstva. Rýchlo odpustiť, veľmi rýchlo. V každom ohľade. To je veľmi dobré, toto zdieľanie. Viem si predstaviť, že by sme vedeli rozprávať celú hodinu s vami. Je to úžasné. A prečo práve napríklad taký talk s vami? Lebo my chceme do éteru medzi ľudí dať ten príklad toho, že je dobré, aby mladí ľudia vstupovali do manželstva, aby vedeli urobiť to rozhodnutie, ten záväzok, aj keď proste človek nevie, čo všetko ho ešte na tej ceste čaká, ale proste urobí rozhodnutie, má cieľ. A Derek Prince zvykol hovoriť, že kvalita manželstva nespočíva v množstve problémov, ktoré proste sa vyskytnú na tej ceste a treba ich riešiť. A je dobre sa dopredu rozhodnúť, že ich budeme spoločne riešiť, hej, ale v kvalite vzťahu, ktorá sa medzi mužom a ženou musí vytvoriť. A vieme aj to, že Biblia hovorí, že trojpramenný povraz sa nepretrhne tak rýchlo. To znamená, že keď základom, centrom je tam Boh, tak proste vždycky sa to vie nejako utriasť a dať dokopy. Je to tak? Presne tak to je vo všetkom, že keď prídu búrky, pretože žiaľ, niektoré veci si nevybereš, niektoré búrky, ktoré prídu do života, sú aj na to, aby si sa ty premenil, aby si aj niečo
doslova ukrižoval, jak Ježiš hovorí, že zober svoj kríž na každý deň. Takže je to aj v manželstve, je to vo výchove detí, aby si im ukázal cestu, aby si nemusel padať na miny, na ktoré ty si padal. Takže môžeš ich lepšie previesť sám cestou ako vzor, manželský pár, otec. A hlavne to najviac, dať im vieru a odozdať im Boha a privádzať ľudí k spaseniu. To je najväčšia láska. Super, je to skvelé, veľmi dobre sa vás počúva a predsa ešte jednu vec možno vyzdvihnem, to, že ako Boh s vás spojil, to sú veci, ktoré človek posudzuje, rozsudzuje, hovorí, že to tak nemôže byť, to tak môže byť, to by Boh urobil, alebo nikto by neviem čo, ale zaujímavé, ako Boh pozná srdcia ľudí a aký Boh má plán, zámer s ľuďmi, že proste skutočne je to o tom, že ste sa našli v takej konštelácii, že sa viete krásne doplňať a je to veľmi dobré, lebo tieto spojenia, my veríme, že Boh vytvára spojenia, ktoré sú na požehnanie, hej. Tak ako aj v cirkvi máme bratov, sestry, každý sme iný, ale vzájomne sme si požehnaním a aj v manželstve. Takže je to veľmi inšpiratívne, pretože možno iný človek zo sveta, ktorý Pána nepozná, si povie, ja sa ani nemôžem vydať alebo oženiť, lebo som, ja neviem, z domova, alebo proste také veci, mám traumy za sebou a tak ďalej. A keď dnes hovoríme o Božej láske, tak úplne nám to dáva inú perspektívu, že láska Krista, ktorú človek zažije a spozná, vie jeho život dokonale uzdraviť a dostať do Božej vôle, ako keby človek nemá žiaden handicap. Ako keby nikdy neprešiel proste nejakým takým trápením a vecami, ktoré proste... Hej, lebo keď sa na vás pozriem, aj na Juliusa, nikdy by som nepovedal, že proste takáto minulosť nejaká za tebou, že je veľká Božia milosť a ja vidím to, že tá milosť sa ešte rozhojní a rozmnoží tým, keď človek sa primkne naozaj celým srdcom k Bohu, že ho hľadá, tak totálne na to Boh odpovedá a dá pozdvihnutie, požehnanie svojim časom určite. Takže vám veľmi pekne ďakujeme za tento vstup.